Ahojte podnikatelia a majitelia firiem. Ste pripravení posunúť svoju zákaznícku starostlivosť a predaj na ďalšiu úroveň? Dnes vám prinášam úžasný balík nástrojov, ktorý revolučným spôsobom zmení, ako používate WhatsApp na spojenie so svojimi zákazníkmi. A najlepšie na tom je, že to máte všetko na jednom mieste. Coldwell. Coldwell je nástroj navrhnutý na posilnenie zákazníckej podpory a predaja prostredníctvom WhatsApp a iných komunikačných platformiem ako Messenger, Instagram, Telegram a WebChat. S Coldwellom môžete centralizovať všetky svoje konverzácie do jednej doručenej pošty, zlepšiť spoluprácu v tíme a efektívne spravovať veľké objemy chatu. Okrem toho disponuje pokročilými funkciami, ako je automatické priraďovanie konverzácií. Interné poznámky, značky, lieviky a oveľa viac. Toto všetko je navrhnuté tak, aby poskytlo špičkový zákaznícky servis a pomohlo ti rozvíjať tvoje podnikanie. Zhrnutie. Coldwell je tvoj spojenec, ideálny na riadenie tvojich chatov, optimalizáciu pracovného toku a lepšiu komunikáciu s tvojimi zákazníkmi. Na druhej strane, ak používaš WhatsApp vo svojom podnikaní, vieš, že je to mocný nástroj. Ale s týmito 4 nástrojmi Coldwellu premeníš túto silu na čistú mágiu. Poďme ich objaviť spolu. Pripravení? Poďme na to. Najprv sa porozprávajme o online obchode pre WhatsApp. Predstav si mať virtuálny katalóg, kde si tvoji zákazníci môžu prezerať tvoje produkty. Pridať ich do košíka a objednať priamo cez WhatsApp. Takto je to jednoduché. Je ideálny pre malé podniky alebo dokonca veľké obchody, ktoré chcú udržať blízkosť a jednoduchosť v nakupovaní. To všetko bez potreby komplikovanej webovej stránky. Tvoji zákazníci budú len jednu správu od dosiahnutia nákupu. Teraz prejdeme k chatovému widgetu pre sociálne siete. Tento widget ti umožňuje prepojiť všetky tvoje platformy WhatsApp, Messenger, Instagram a Telegram. Predstav si, že zákazník príde na tvoju webovú stránku a môže ťa kontaktovať cez svoju obľúbenú sociálnu sieť. Jedným kliknutím. To nie len zvyšuje vaše šance na konverziu, ale tiež zlepšuje zákaznícku skúsenosť. Pretože nakoniec, kto by nemal rád pohodlie? Tretí nástroj je generátor QR kódu pre WhatsApp. Perfektný pre chvíle, keď potrebujete, aby vás zákazníci kontaktovali rýchlo a bez komplikácií. Umiestni svoj QR na letáky, vizitky, obaly výrobkov alebo dokonca na svoje sociálne siete. Tvoji zákazníci len potrebujú naskenovať a prepojiť. Hotovo, už ti píšu na WhatsApp, bez čísel, bez chýb. A nakoniec generátor formulárov pre WhatsApp. S touto skvelou nástrojom môžeš získať cenné informácie od svojich zákazníkov skôr, než ťa predbehnú. Je ideálny na plánovanie stretnutí, prijímanie špecifických požiadaviek alebo dokonca kvalifikovanie potenciálnych zákazníkov. Takže tamto máte, podnikatelia. Konečný balík nástrojov pre WhatsApp vďaka Coldwell. Ak chcete rozšíriť svoje podnikanie, poskytnúť výnimočný zážitok svojim zákazníkom a zjednodušiť svoje procesy, tieto nástroje sú kľúčom. Všetky odkazy sú v popise, takže nečakajte dlhšie, dajte týmto nástrojom šancu a dajte nám vedieť. Uvidíme sa v ďalšom videu. Čau.